Majitelia kaderníckych salónov, reštaurácií a taxislúžieb by sa mali mať na pozore. Na ceny a ich zaokrúhľovanie si posvieti obchodná inšpekcia. Tá už udelila prvé pokuty v Trnavskom a Žilinskom kraji. Obchodníci najčastejšie neprimerane zdražujú a ceny zaokrúhľujú nahor. Len v januári dostala inšpekcia takmer 500 podnetov. Inšpekcia si na mušku zoberie aj internáty v Mlynskej doline, kde býva 6,5 tisíca študentov. Podľa inšpekcie zaokrúhlili ceny za ubytovanie nahor a nemali na to dôvod. Lebo už sa nemôže platiť v hotovosti, študenti sú nútení platiť prevodom z účtu alebo kartou. A toto skryté zaokrúhľovanie, aj keď o 25 centov nám môže urobiť zvýšenie ceny dosť hmatateľné v rámci Slovenska. Riaditeľ internátov tvrdenie inšpekcie odmieta, študenti ho ale potvrdili. Zaokrúhľovali to tak, aby to bolo zaokrúhľané, aby tak zvyšilo o 5 korún. Tie ceny sú celkom vysoké. No, na niekoľko tisíc študentov to môže byť dosť veľká suma. Platba za ubytovanie je diferencovaná podľa kvality. Cenník máme riadne platný a schválený akademickým senátom. Svoje stanovisko k podnetu ohľadom zaokrúhľovania cien sme inšpekcii zaslali. Na jej stanovisko si počkáme a budeme reagovať. Inšpekcia už nachytala predražené kaderníctvo, detské automaty a autoškolu, z ktorej kontrolórov viackrát vyhodili. Dostala za to pokutu 1500 eur. Naopak cenová rada zvyšovanie cien neodhalila, pretože sa nezhodla s rezortom hospodárstva a pôdohospodárstva. Pokračuje iba vzájomné obviňovanie jednotlivých článkov, že kto je za to zodpovedný, kto nereaguje. Múdrejší by mali byť v polovici februára. Obchodná inšpekcia urobila od začiatku roka viac ako 3000 kontrol. Stále platí, že najviac podnetov dostala od bežných spotrebiteľov. Ak si aj vy všimnete neprimerané zvyšovanie cien alebo zlé zaokrúhľovanie, môžete obchodnú inšpekciu kontaktovať. Simona Simanová, Slovenská televízia.